Ahojte, milí barani. V roku 2024 som si pre vás pripravila novinku, nové karty. Karty svetelných kódov a fraktálov. Takže začneme mesiacom január. Vyberiem pre vás kartičky svetelných kódov a potom fraktálu plus teda odkaz svetelného kódu. Milí barani, ak máte zaujímavý individuálny výklad dole pod videom, nájdete na mňa kontakty, čo sa týka cigánskych kariet. Mám teda videá aj na cigánskej karty. Ak vidíte toto video prvýkrát, alebo teda ma nepoznáte, môj kanál, takže zaoberám sa výkladom cigánskych kariet ale mám takúto novinku pre vás pripravenú a to sú práve tieto svetelné kódy a fraktály. Takže každý mesiac si pre vás pripravím aj odkaz práve cez tieto karty. Takže poďme na to, milí baraní. Takže prvé kartičky pre vás miešam. To bude jedna jediná karta. Odkaz pre vás, čo sa týka svetelného kódu. Takže aký odkaz má, Majú pre vás uh, tieto karty na mesiac január. Takže barán, január 2024. Toto je vaša kartička a ja vám ju teraz prečítam. Energetický systém. Energetický systém. Akákoľvek nerovnováha našeho energetického systému vedie k oslabeniu fyzického tela i psychiky. Energia, ktorá prúdi jednotlivými bránami, čakrami do tohoto systému, potrebuje, potrebuje k životu. To, e, tieto svetelné kódy sú na doplnenie a vyrovnávanie energie tam, kde ste oslabení. Doladí tak váš správny stav nerovnováhy a rozladení. Takže toto je váš svetelný kód, milí baraní, na mesiac január 2024. Takže určite sa zamyslieť nad tým, kde sa zbytočne očerpáva vaša energia a kde ju správne doplniť. Toto je váš odkaz svetelného kódu na mesiac január 2024. Poďme sa ešte pozrieť na fraktál a takisto spojený so svetelným kódom. Tu budem pre vás vyberať na základe toho, čo ma pritiahne ako vaša, vaša karta, čo sa týka fraktálu. Tu poprosím, aby ste si túto kartičku dobre pozreli a navnímali, milí, milí baraní, Sledujte, nechám pre vás chvíľočku, čo to pre vás nejakým spôsobom symbolizuje alebo znamená, čo, čo, vám, čo to vo vás vyvolá, aké pocity. Nech sa páči, nechám vás. Takže toto je váš fraktál na mesiac január 2024 a svetelný kód lepiení. Takže vlastne uh, udržovanie, držanie sa stále na niečom, uh, lepení na niečom. Neviem to teda, v češtine to je takto. Moto kódu, milí barani. Odpoutávam sa, dúviera v sebe a prietí slobody. Takže konečne sa vlastne odpútať, nevysieť na niečom, odpútať sa. Možno aj práve od toho, čo vám berie tú energiu, milí barani. Slovný klíč spoločne a propouštím a uvoľňujú a proud a dekuji. Takže, milí barani, toto sú vaše svetelné kódy pre mesiac január 2024. Spoločne propouštím, uvoľňujú proud, dekuji. A toto je váš fraktál. Majte sa pekne, milí barani. Papa. Pa.